Včera sme boli v Nitre, vo Vinárskom kraji, dneska sme v Pezinku, vo Vinárskom kraji. Zajtra budeme v Moravanoch, v Citrusovom kraji. A Navi. Ideme pozrieť Anavi? Dobre, vypni to. Láskam, no. Držte mi palce, nemám hlas. Počúvaj ma. Ja toho pacikálu zabijem. Vieš o tom, že Fedora zavreli? Jakého Fedora? Zoofil Fedor. A to ja neviem, kto je Zoofil Fedor. To je taký veľký šachista. On vyjebal susedovi koňa. To je nejaká tvoja haluška zase. Zapomňali. Ty si jak dobrá. Idem už ide. Skoro som padol po schodoch. Daj preč tú gitaru. Aký bol koncert? Z očí do očí. Takže zle? Ja neviem, jak sa volám. Peter Hvíľ.